Aj my počúvame názory, otázky, prečo vlastne protestujeme, čo sa nám nepáči a čo chceme docieliť. Poviem to veľmi jednoducho, tak aby to pochopil úplne každý. Rusi majú vládu, ktorá pracuje pre Rusov. Maďari majú vládu, ktorá pracuje pre Maďarov v prvom rade. Dokonca aj Poliaci majú vládu, ktorá pracuje pre Poliakov. A o Američanoch ani hovoriť nebudem. Prečo pre pána Boha Slováci nemôžu mať vládu, ktorá konečne bude pracovať v prvom rade pre Slovákov? Toto chceme! Výhovorky typu, že je koronavírus, nie sú na nič peniaze, neobstoja. Slovenky a Slováci, len si spočítajme, koľko nás budú stáť americké stíhačky, koľko nás budú stáť dotácie pre pochybné zahraničné mimovládky, koľko nás bude stáť zvýšené výpalné 2% HDP pre NATO a ďalšie výdavky, keď si to všetko spočítame, je to niekoľko miliard eur. A ja vám garantujem, kebyže na úrade vlády sedia zodpovední Slováci a je tam zodpovedná vláda, tak sa tu dnes nebavíme o tom, či nájdeme pár 100 miliónov eur na 13. dôchodky. Nebavíme sa tu dnes o tom, ako podporiť slovenských pestovateľov a živnostníkov, pretože tie peniaze v tej špajze sú. Len problém je v tom, že kľúče od tej špajzy majú podvodníci, blázni a mafiáni. To je problém. Čiže riešenie súčasnej situácie je úplne jednoduché. Chceme vládu, ktorá bude pracovať pre slovenských ľudí práce. A to, že sa to dá, dokazujú Poliaci, Maďari, Američania, Rusi a iné národy a štáty, nielen Európy, ale aj sveta. Jednoducho, Slovensko Slovákom!